Takže čus lidi, já vás vítám, teda Free Game 23 u třetího dílu mojho natáčacích věcí a je to totiž jak natáčať na nejakej ty hry a totiž jaký programy by ste dali odporúčať. Takže poznám jedného známeho let's playera, ktorý sa volá Bustercraft, takže klikneme si jeho channel. Hodí nás na jeho channel, ktorý je v pátku a odporúčam ho všetkým, ktorí ma kúknú, ktorý bude aj v popisku videa. Mne sa momentálne nechce ako keby otvoriť, ale ja mám na to iný spôsob. Jo, takže napíšeme si Bustercraft a nájdeme si jeho channel. Patrí medzi najlepších let's či najlepších pasti na blbečky. Takže ako vidíte, toto je on. A takže aby ste ho počuli. Takže to je tak všechno. A natáčali tým istým programom, ktoré som od neho prebral, takže ja mu dávam aj týmto vecou like. A je to totiž tento názov, ktorý bude aj v popisku videa. Proste do Google si napíšete screen to video. A tu máte toto, free screen to video, asi by to malo byť, áno, capture. Alebo si rovno napíšete do Google free screen to video a dáte to prvé. To máte na sťahovanie, môžete sa mi zdať, že sa aj zakúpiť, ne že dá, ale jasné, že sa dá zakúpiť. CTREN to video. A ja si to iba takto napíšete a hneď to první. A hodí vám na ich originál stránku, ktorú odporúčam si odtiaľ sťahovať. Proč som sa rozhodol byť takým ako keby tutoriálnym, rozmýšľal som si to a budem taký. To je celkom dobré. Už mám 12, koľko počet prehratí. Či 14 a to behom pol hodín. Nie je to bohví čo, ale ja vím, dá sa to zvládnuť. Takže tam si to teda stáhneme, mne to nejako nechce stáhnuť. Free CTRN to video. Free screen to video. Nie mi nejako internet alebo čo pri tomhle natáčaní. Takže to pôjde trochu pomal. Skúsim šťastí. Mne to nejak nejde. Čiže ja na chvíľku stopnú video. Takže som späť, bol to totiž problém s internetem, ale už by to malo ísť. A už nám to teda jde. A proste si to stáhnete na téhle položke. Áno, tunak, alebo teda môžete si to zakúpiť. A vy si to proste nainštalujete takúto položku, budete mať nakoniec takúto. A najprv budete mať inštalovať takú a potom takúto. Takže to je zatiaľ všech a ja sa s vami učím. Takže čus.